No takže ideme si dať versus mod v hry Team Fortress 2 mod Dodgeball. To možno viacerí nepoznáte alebo poznáte. Je to vlastne o to, aby ste zabili nepriateľa pušnutím rakiet, ktoré sú automaticky navádzané. A ja mám fast lagy. Jaj no, takto si toto nedávam no. Mám super veci, takéto pec, krásny, divný v preklade, strangeový horaček. To sú moje lásky. Ideme tu dávať backfire. To je to, že skočíte, otočíte sa a odpalíte späť. No poď starý, odpal to na mňa. Tam sa pokúša o skok. Ideme na to. Ty kokso. No jo, to je ono. Je to taký ľahký moc toto. Ak chcete IPčku, kľudne si môžete pozrieť. Tak, informácia o hre. To je IPčka. Kľudne si to pozastavte a si to pozrite. Musíme si dať dark verziu. Ja si čupnem a budem iba odparovať. No a to by asi na dnes stačilo. Ďakujem, že ste si pozreli toto video.